14. december. Marta sa skryla a dnu vkročil drobný otec z rodiny Bob. Cez prsia mu visel koniec šálu aj so stravcami, bol vo šúchaných šatách, ale mal ich zaplátané a vykefované, ako sa na sviatky patrí. Na pleci niesol malého Tima. A malý Tim si niesol malú barličku a nôžky mal v kovových líštách. Ako? A kde je Marta? Neprišla na štedrý deň. Marta nemohla zniesť, že mu pôsobí také sklamanie, aj keď len zo žartu, a náhlivo vybehla spoza dverí komory, hodila sa mu okolo krku, dvaja malí Cratchitovci zatiaľ chytili Tima a odniesli ho do práčovne ukázať mu, ako ich puding vyspevuje v medenom kotlíku. A ako sa držal malý Tim? Ako anielik, ba ešte lepšie. A aká ti je to hlavička? Keď toľko vysedúva sám, veľa premýšľa a niekedy si vymyslí veci, že ti rozum zastane. Teraz cestou domov mi povedal, vraj dúfa, že si ho mrzáčika ľudia v kostole všimli a že im možno príjemne pripomenul, kto kázal chromým chodiť, kto slepým vrátil zrak. Zmocnil a je z neho odvážny chlapček. V tom už počuli klopkať jeho čulú barličku a kým ešte stihli niečo povedať, malý Tim bol už nazad a bráček so sestričkou ho doviedli k jeho stoličke pri kozube. Bob zamiešal v džbáne horúci nápoj z džinu a citrónovej šťavy, mladý pán Peter a obaja všade prítomní Cratchitovci šli po pečenú hus a v zápätí ju už aj priniesli s veľkou slávou. Pani Cratchitová prihriala v rajničke prichystanú masť. Mladý pán Peter pučil zemiaky, slečinka Belinda osladila jablkovú šťavu, Marta utrela zohriaté taniere a všetci sa usadili k stolu. Potom, čo odznela ďakovná modlitbička, všetci sledovali pani Cratchitovú, ako krája hus. Tá hus, tá plnka v nej, nemala páru. Všetci sa nadchýňali jej krehkým šťavnatým mesom, tým, aká je veličízna a pritom ani nebola taká drahá a stačila na večeru celej rodine. Po husi nasledoval puding. Ach, ale aký? Bob Cratchit vyhlásil, že sa také niečo pani Cratchitovej nepodarilo od svadby. Každý sa k pudingu pochválne vyjadril, nik však nepovedal, že pre takú veľkú rodinu je primalý. To by bolo rúhanie. Každý z Cratchitovcov by sa bol od hanby prepadol, keby bol naznačil čosi také. Napokon bolo po večeri a Bob preniesol prípitok s horúcim nápojom v ruke. Veselé Vianoce želám všetkým vo spolok. Moji drahí, Božie požehnanie. Celá rodina jeho želanie zopakovala. V tom sa Scrooge opýtal ducha. Duch, povedz mi, zostane malý Tim nažive však? V tom skromnom príbytku vidím pri kozube prázdne miesto a barličku bez majiteľa, ako ju na pamiatku s láskou opatrujú. Ak budúcnosť v osude týchto vidí nič nezmení, dieťa umrie. Nie, láskavý duch, povedz, že ho to nestihne. Ak sa v budúcnosti na ich osude nič nezmení, tu ho už nik z môjho rodu nenájde. A čo na tom? Ak má zomrieť, nech sa to stane. Aspoň sa zníži nadbytok obyvateľstva. Scrooge ovesil hlavu, keď počul ducha zopakovať svoje vlastné slova a zaplavila ho ľútosť a žiaľ. Pozemský tvor, ak si ešte človekom vo svojom srdci a nie kameňom, druhý raz nevynášaj také neľudské súdy. Vieš ty vôbec, čo je to nadbytok a kde je? Ty chceš rozhodovať, kto má umrieť a kto má zostať nažive? Možno podľa nebies si práve ty bezvýznamný tvor a menej si zaslúžiš život než milióny takých, ako je dieťa tohto chudáka. Pri tejto duchovnej výčitke Scrooge stiahol hlavu medzi plecia a roztrasený uprel pohľad do zeme. Ale v tom začul svoje meno a zdvihol oči. Ozval sa Bob. Pán Scrooge, nech žije pán Scrooge. Jemu vďačíme za túto hostinu. Akurát jemu. Keby som ho tu mala, povedala by som mu svoje. Moja drahá, sú tu deti a je štedrý večer.
Áno, je štedrý večer, inak by sme iste nepripijali takému odpornému, ukrutnému, lakomému človeku bez citu, ako je pán Scrooge. Ale dobre, kvôli tebe mu pripijem na zdravie. Aj deti pripili na Scroogeovo zdravie, prvý raz za celý večer však robili čosi s nechuťou. Potom sa však rozptýlili a boli 10 raz veselší ako predtým. Bob Cratchit im rozprával o práci pre mladého pána Petra, Marta rozprávala o tom, ako vyzerá jej krajčírska práca, až im napokon Tim zaspieval pesničku o dieťati, ktoré zablúdilo a brodí sa snehom a zaspieval to naozaj pekne.